Hygizery sú veľmi obľúbené, pretože sú plné radosti, pohybu a úsmevu. Energizery sú aktivity, ktoré učiteľka zavádza vtedy, keď deti na vyučovaní zaspávajú. Energizery stromy sú spojené aj s hudbou. Táto aktivita je plná pohybu a veselosti. Učiteľ vyberie 3-4 deti, ktoré tvoria stromy. Deti vytvoria postavičku stromu podľa svojej fantázie a ostatné deti sú vtáčiky. Učiteľ spustí hudbu a deti začnú lietať okolo týchto stromov. Je zaujímavé, že aj štvrtáci sa zmenia s radosťou na vtáčiky. Učiteľ v jednom okamihu zastaví hudbu a na ten povel vtáčiky bežia pod strom. Tento energizér je zameraný hlavne na spoluprácu a na to, aby deti mysleli i na toho druhého, aby ho nevytlačili. Postupne stromy ubúdajú, až zostane iba jeden a tento strom má v závere za úlohu všetky vtáčiky zobrať pod svoje konáre. Výsledkom je, že deti sa naťahujú, aby tam všetci boli a aby niekto nezostal mimo. Cieľom tohto energizéru je, aby deti mysleli jeden na druhé. Je výborné, keď učiteľ na záver tejto aktivity zaradí aj spätnú väzbu, pretože vtedy sa deti dozvedia vlastne, prečo to robili. Deti si pri tomto energizéri nabijú baterky a usedajú do lavíc zase zobudené.